Takže poďme urobiť graf. Ja na to použijem štvorčekovaný papier. Papier. Ťažko povedať, či sa to dá nazvať papierom v tejto chvíli, ale povedzme, že áno. Takže máme štvorčekovaný papier, do ktorého zvýrazníme os x a os y. A ja takticky os y dám na túto stranu. Tak, to je y. A os x dám sem. Mohol som jej dať vystrieť, nech to vyzerá pekne rovno. Tak, to je os x. No, a teraz nás zaujímajú nejaké veci. Tu je hodnota 0. Dám stenčiu. Tu je hodnota 0. A teraz, čo nás zaujíma? Zaujíma nás to, aby sme tam dokázali v rámci prípadov, to znamená os x, inak povedané, toto je definičný obor nejakej funkcie f. Tá funkcia, ešte aby som sa vrátil, je vlastne tento vzťah. Tento vzťah prípadov voči čomu? Voči tomu pomeru strán. Voči pomeru strán výška lomeno 1. Ano, čiže tá výška, tá prepona lomeno 1, to znamená vzdialenosť bodov AB, teda to je tá prepona. Hej. Čiže je to vzťah. A tento vzťah sa v matematike označuje ako funkcia, alebo nazýva ako funkcia. A nazveme ju f. Áno, funkcia f, s ktorou budeme narábať pri označovaní, pri tom, aby sme nemuseli písať dlhé slovo funkcia a tak ďalej. Takže definičný obor funkcie f, to máme tu, bude tento riadok. To bude definovať našu funkciu. A hodnotu, ktorú budeme získavať, bude vlastne tento druhý riadok, to je obor hodnot. Obor hodnot funkcie f. Tento riadok, myslím, aj tieto vyčíslené hodnoty v zlomkovom tvare. Alebo sinus 180 stupňov je 0, to je ekvivalentný zápis. Takže táto druhá časť celá je obor hodnot. Aby to bolo možno presnejšie, skúsime túto druhú čiarku dať čiarkovanú. Tak, dobre. Takže máme definičný obor aj obor hodnot. Takže my vidíme, že definičný obor ide stále od 0 do 360 stupňov. Čiže potrebujeme 12 dielikov. A potom vidíme, že hodnoty v tom obore hodnot kulminujú. Čo je najmenšia hodnota? Najmenšia hodnota je táto minus jednotka. Takže tam ja tak takticky poznačím k tomuto nejaké veci. Toto je minimum, očividne. A toto je maximum. Viac to nejde, ani menej to nejde. Proste máme minimum, maximum, to znamená, máme tam nejaké hodnoty, 1 a minus 1, ktoré vyznačím do grafu, aby sme ich tam videli. Takže, jednotku dajme, povedzme, kde ju dáme? Dáme ju sem, tu bude jednotka. A minus jednotku dajme sem. Budeme tam mať také trošku vyššie, ale bude to lepšie vidno. Takže cez tú jednotku ja potiahnem teraz prerušovanú čiaru, môže byť aj hrubšie, aby bolo vidno, aby sme vedeli, odkiaľ v tom obore hodnot alebo na tej osi x a y vlastne budeme kulminovať alebo budeme sa k ním postupne blížiť a zase vzdialovať a tak ďalej. Tak, dobre. Takže máme tieto dve hodnoty a medzi nimi tá funkcia bude ako keby očividne stúpať a klesať. No.
Tak postupne od 0 do 360 stupňov si zvýraznime hodnoty. Len musím si to tu nejak rozrátať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To mi nevôjde. Tak to urobím. Tak to tu bude. 30, 60, 90. To bude 90. 120, 150, 180, 210, 240, 270, 300, 300, 330, 360. Čiže toto je y-ová os je výška a x-ová os sú prípady, respektíve uhol, ktorý zviera úsečka AB s osou x. No. Ešte tu nám pridám také menšie, aby sme to tam videli, tie jednotlivé hodnoty. 210, 240, 270, 330. Tak, dobre. No, tak poďme sa pozrieť do tabulky a postupne to vyrazňovať. Takže, v prípade 0 je výška 0. To znamená, máme tento bod. V prípade 30 je výška 1 polovica. 1 polovica je presne v polovici medzi 0 a 1, takže v prípade 30 to bude tento bod. V prípade 60 máme odmocnú z 3 lomeno 2. To je skoro 0,90. Môžeš to dať aj do kalkulačky, ak chceš vidieť, samozrejme. Čiže sinus 60 stupňov, 0,866, skoro 0,9. Takže ja budem trochu predpokladať, budem odhadovať. 0,75 je tu, 0,8, no možno, že tu. Áno, čiže pre 60 stupňov budeme tu. 90 stupňov je hodnota 1, takže pre 90 tam bude takto jednotka. Čo ďalej? 120 stupňov už pôjde zase dole zrkadlovo. Treba si všimnúť, že ono to začne znova klesať od tej jednotky, takže zrkadlovo sa to bude akoby opakovať. Čiže ak 60 stupňov bola odmocnená z 3 lomeno 2, tak aj 120 stupňov bude na tej istej úrovni. Tu. 150 znova bude 1 polovica. 180 znova ten bod B urobí takú polobrátku a dostane sa na os X. To znamená, dostane sa do nuly. A potom ideme do záporných čísel. 210 stupňov je minus 1 polovica. To znamená, minus 1 polovica je tu. Takže 210 bude na jej úrovni tu. A znova sa opakujú tie isté hodnoty. 240 stupňov je minus odmocnená z 3 lomeno 2. Takže to bude niekde tu a ten bod bude tu. 270 stupňov bola minus jednotka, 300 stupňov zase bola minus odmocnená z 3 lomeno 2, 330 zase bola minus 1 polovica a 360 stupňov robíme plnú obrátku, bod B sa dostáva do svojej východnej pozície. Tu. A keby sme toto spravili so všetkými drobnými hodnotami x, to znamená všetky desatinné čísla, tak sa dostaneme proste nahusto na tej osi x a tým pádom takto, tým pádom ten graf by vyzeral tak, že by sa takto pekne zahýbal a takýmto spôsobom vlnil medzi hodnotou minus 1 a 1, medzi týmito čiarami. A on ich nepresiahne. No. A samozrejme, keby sme šli ďalej, 390 stupňov a podobne, tak by sme prišli na to, že by sme sa dostali s tou krivkou zase takto ďalej. Že by sa znova začala rovnako vlniť a pokračovala by týmto spôsobom.
ďalej. Hej, že by sa vlnila. A čo do záporných čísel? Očividne, alebo intuitívne vnímame to, že asi by to šlo aj do záporných čísel. Zoberiem trošku inú červenú. Asi by to šlo aj do záporných čísel. Tu je minus 30, minus 60 a tak ďalej. Ale ako môže ísť výška do záporných čísel? Čo to je za divné? Keď stále tá výška proste má nejakú hodnotu, hej? Alebo ako môžu ísť prípady do záporných čísel? A čo to znamená? Zistili sme, že výška môže ísť do záporných čísel, keď sa tento bod B preklopí sem a ide pod tú os X. Ako keby sa ten trojuholník ponáral. Ale čo ten prípad? Ako je možné túto hodnotu, tento uhol, urobiť z neho záporný? Ako môže mať nejaký uhol minus 15 stupňov? No veľmi jednoducho. Je to vyriešené takým spôsobom, že ak máme os X, povedzme, že toto je os X, a tu máme bod A, tak ak bod B vystúpi sem týmto spôsobom, že ako keby začína smerom dohora, tak to je plus nejaký uhol, ja neviem, 60 stupňov. Ale ak bod B štartuje a ide týmto smerom, ako keby od osy X, od východnej pozície smerom dole, tak tam prejde minusovú hodnotu, povedzme minus 30 stupňov. A takáto vec sa nazýva orientovaný uhol. Orientovaný uhol. A ten v tejto chvíli využívame. To znamená, my sme tou fialovou krivkou preskúmali len prípady, kedy tá výška alebo ten uhol je kladný. Hej? Čiže máme orientovaný uhol kladný v tejto chvíli. Orientovaný uhol kladný. A natíska sa vlastne taká otázka, alebo aj možno, že odpoveď, že tu na v tejto chvíli bude na tejto strane osy X, teda od osy Y doľava, orientovaný uhol záporný. Hej, bude záporný, to znamená, pôjde opačným smerom ten trojuholníček. Ale vec sa má tak, že tie jednotlivé hodnoty, ktoré tam budú pribúdať, budú korelovať alebo budú presne kopírovať správanie sa aj v tých kladných hodnotách. To znamená, keď ja urobím takúto dedukciu, že to bude asi takto, tak tá dedukcia bude správna. Tak, ono to pôjde rovnakým spôsobom aj doľava. Takže pokrýli sme všetky reálne čísla a môžeme s kľudným svedomím teraz prehlásiť, že táto funkcia f je určená predpisom y rovná sa sinus x, kde x vyjadruje vlastne veľkosť uhla. No dobre, takže máme graf. Poďme na ďalšie veci.